Dnes si niečo povieme o dvojcepkovom zapaľovaní, či už na P-bike alebo na štvorkolku. Jeho základné časti, rozdelenie, ktorá cievka čo znamená, ako samotné zapaľovanie zapojíme do kabeláže. Toto máme konkrétne dvojcepkové zapaľovanie na P-bike a jeho základné časti. Zapaľovacia cievka, cievka, ktorá dobíja akumulátor alebo slúži taktiež na svetla, halov snímač a samotná kostra s tesnením a vo vnútri s guferom. Táto menšia cievka je zapaľovacia cievka. Napätie z tejto cievky ide následne do CDIčka a do indučnej cievky, následne na sviečku. Sviečka hádže iskru, stará sa o to malá zapaľovacia cievka. Veľká cievka. Napätie z tejto cievky ide do regulátora a následne dobíja akumulátor alebo ide na svetla. Čiže pokiaľ zapneme svetla na motorke, svietime z tejto veľkej cievky. Tento snímač sníma, ako sa točí rotor a tým dáva impuls sviečke, kedy má hodiť iskru. Zapojenie. Vždy tu máme 5 káblov, v tomto prípade ich tu 6. Pokiaľ si všimneme, jeden kábel je voľný. Môžeme ho vytiahnuť alebo ho necháme ako rezervný kábel. Týchto 5 káblov, čiže tento kábel je voľný, ostalo nám tu 5 káblov. Modro-bielý kábel, modrý kábel s bielým pasíkom je od halového snímača. Zelený kábel, plný zelený kábel je vždy ukostrenie, čiže mínus. Čierny kábel s červeným prúžkom je od zapaľovacie cievky, ktorá nám ide do CDIčka a naslanené na indučnú cievku. Žltý a bielý kábel. Tieto dva káble idú od väčšej cievky, idú do regulátora. Čiže sem sa generuje napätie, ktoré sa následne regulátorom napätia usmerní. Je však jedno, ako ich zapojíme do regulátora napätia. Toto sú základné časti dvojcevkového zapaľovania. Takisto tu máme zapaľovanie na P-bike. Taktiež má menšiu zapaľovacú cievku, veľkú cievku na svetla, halov snímač a 5 káblov. Je to v podstate totožné zapaľovanie, kostra je však iná, aby pasovala na štvorkolku.